V posledných voľbách bol zvolený starostom Rusoviec. Na svojej facebookovej stránke napísal, mám jasnú predstavu, ako by mali vyzerať Rusovce v najbližších rokoch, ale predovšetkým, ako by sme v Rusovciach mohli žiť. Ešte stále je čas, čas zmeniť nesystémové rozhodnutia a vrátiť sa k skutočným hodnotám a tradíciám nás rusovčanov. Rozhodol som sa preto kandidovať na post starostu Rusoviec a na meského poslanca za našu meskú časť Bratislava Rusovce. Podarilo sa a dnes je mojim hosťom starosta Rusoviec Radovan Jenčík. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, Uh, hovorili ste mi, že ste v úrade od 28. novembra, teda že ste v ten deň preberali úrad. Ako vyzerá preberanie úradu starostu? Uh, tak priznám sa, že mal som inú predstavu o samotnom preberaní. V našom prípade to bolo skôr komické, by som to nazval. A dostal som jeden šanón, ja som si myslel, že to preberanie môže trvať aj niekoľko dní, že by to bolo také prirodzené zoznamiť sa s tou agendou, s ľuďmi, rozpracované projekty. Uh -huh. To sa nestalo, dostal som žiaľ iba, iba jeden šanón, kde to bolo všetko zhrnuté, uh -huh. ale beriem to tak, ako, ako to prišlo, čiže musíme sa s tým vysporiadať a teda... Máte obavy o dodržanie nejakej kontinuity alebo z toho, že nejakým spôsobom proste nejaké projekty vynecháte? Alebo ako to vyzerá momentálne? Kontinuity sa nebojím. Uh -huh. to, myslím si, že aj ten celý zamestnanci a celý kolektív, myslím si, že ma prijali celkom, celkom fajn. Uh -huh. Usmiate tváre debata s každým jedným, keď, keď preberáme nejakú problematiku, tak nemám žiaden problém zatiaľ, takže toho sa nebojím. Akurát keby som pri tom preberaní dostal viacej informácií, možno by to bolo jednoduchšie, takže uh -huh. musím častokrát hľadať, dohľadávať si zbytočne, ale berem to ako, ako, ako fakt. Ako život. Mhm. Z akého zamestnania prichádzate? Ja som... Alebo z pozície, alebo možno ako to nazvať. Lebo som si prečítal, že ste aj včelár, ale predpokladám, že to nie je ten... No to je hobby. To je hobby. To je hobby. Ano, ano. Včelárstvo je, je hobby a na to som hrdý, lebo sa mi podarilo v podstate vďaka včelareniu spojiť náš kolektív. Uh -huh. je, zo začiatku som počúval také, že som blázon a že prečo, že je to náročné. A... Ako dlho to robíte? Teraz ideme do štvrtej sezóny v podstate. Uh -huh. Čiže, no a... A sa veľmi teším tomu, že celý kolektív, častokrát je to uh, o, o, o priateľoch, ktorí už nahovarajú mňa, aby sme išli k včelomu. Uh -huh. <laughs> že nie, nie Neopatři... sa to otočilo. Je nás, je nás aj dosť na to, aby aby sme sa vedeli zastupovať a stále sa máme čo učiť, to je, uh -huh. to je v podstate na celý život. No a k tomu povolaniu, no ja som strojár, ale celý život som robil či v gastronomii a nakoniec som začal podnikať, robím, robím čo môžem. Uh -huh. Takže... Ako všetci v konečnom dôsledku. Ano. <laughs> Áno. Uh, ale ste rodený Rusovčan. Uh, a tak viete porovnať, uh, aké boli Rusovce vášho detstva a aké sú tie Rusovce dnes. Uh, veľa vlastne V rámci tej komunikácie sa veľa ľudí vyjadruje aj k tomu, že... Uh, konečne bude slušnosť a morálka späť, tak možno to viete aj porovnať. Ono to asi vychádza v, z tej podstaty, ako hovoríte, no. Ja som zažil v Rusovce, kedy bolo 1800 obyvateľov v Rusovce, a uh -huh. dnes je 4500. Neboli v Rusovciach auta, ne, neparkovali na uliciach, a ľudia sa poznali všetci navzájom. Dnes je to už tak spolovice anonimné, uh -huh niektorí tam chodia len prespávať, akoby. Uh -huh. A my sme sa v minulosti snažili vždycky tých, nechcem nazvať, je to také, také negustívne, uh, prísťahovalcov, ale teda tých nových rúsovčanov sme sa snažili vtiahnuť do toho deja, aby sa čím skôr zoznámili so susedmi uh -huh. a potom sa, potom sa tam tak ľahšie žije. Potom, uh -huh. keď už sa opoznajú susedia, dokážu zdieľať svoje problémy, ľahšie sa problémy riešia. Čiže, asi tam smerujem. Uh -huh. No nám sa stalo, že na úrade sa vytratila taká tá komunikácia s ľuďmi, s obyvateľmi. Proste bolo to... Úrad bol... Odstrihnutý od um, pospolitosti obyvateľov? Áno, áno, v posledných mesiacoch už, už absolútne. Čiže možno to priniesol ten COVID, hej, že od, odtedy si tak nejak zvykli, že reťazka na schodoch, vstup zakázaný. Ja si myslím, že takto to nemá byť. Ten úrad uh -huh. patrí ľuďom. Uh -huh. Tá komunikácia, proste, keď kamína majú tí Rusovčania ísť uh -huh. ako na úrad a keď nie ja, niekto určite im vie pomôcť. Častokrát stačí len vysvetliť veci a, a same sa to vyrieši. Čiže uh -huh. len tá komunikácia, to je základ. Vy sa chcete vrátiť k skutočným hodnotám a tradíciám rusovčanov. Aké sú tie tradície rusovčanov, teda, alebo rusovec ako takých? Tak my sme v minulosti mali celkom, alebo ináč, celkom náročné bolo vrátiť naspäť, poviem príklad, fašiangy, alebo, uh -huh. alebo 1. maj. A u nás je detsklý, detský folklórny súbor Gerulata, uh -huh. ktorý kde inde by mali vystupovať ako na fašiangoch alebo, alebo pri stavaní 1. mája alebo pre, pri vianočných trhoch. Uh -huh. Všetky tieto podujatia sme, sme môžem povedať, že krvopotne rozbiehali, lebo niektoré tie akcie zo začiatku bola slabá účasť. Financovali sme to častokrát z peňazí občanského združenia, z vlastných zdrojov, nikdy uh -huh. sme nezaťažovali rozpočet mestskej časti. A keď sme to konečne rozhýbali, no, tak nás nazvali kolotočármi uh -huh. a prestali sa, akoby, tieto, tieto tradície robiť a, a uderžiať, to ma veľmi mrzelo. Hej. Uh -huh. Áno, ja chápem, bol COVID, ale napriek tomu, aspoň v nejakej forme sa to dalo, vždycky sa to dalo spraviť. Uh -huh. Robili sme, organizovali sme ples rusovský, ktorý sme rokmi vyšpičkovali, až, až na, naozaj bola kedy to bola taká zábava uh -huh. dedinská, čo nie je problém. Len uh, tým, že sa to volá ples, tak sme z toho chceli spraviť takú... takú... Kultivovanejšiu akciu. Takú... Hej. Nechcel som povedať, že pompeznú, ale... Uh -huh. no ale prosím, patrí sa to, hej, prosto. je to ples, uh -huh. má to tak byť a, a v podstate ľudia si to, alebo teda rusovčania si to sami tak nejak pozdvihli. Uh -huh. No a vzhľadom na to, že posledný krát sa nám nepodarilo, sme nedostali po, pri odozdávaní úradu poslednom... Nedostali sme priestor na ples, tak my sme sa dokonca ocitli na ulici, hľadali sme riešenie, nakoniec ten ples organizujeme a v hoteli, uh -huh. kde, kde zase tá úroveň stúpla o niečo vyššie a na to tiež aj s kolektívom sme patrične hrdí, lebo je to, je to niečo, na čo sa ľudia tešia uh -huh. a rok dopredu máme takmer vypredané, čiže kapacita dneska 266 ľudí a my máme rok... Teda pred covidom, ak sa, sa to vyplo, tak odvtedy držíme rezervácie 189 ľudí. Uh -huh. Čiže uh -huh. úspech to má. A ja si myslím, keď tí ľudia sa chcú baviť uh -huh. a Rusovčania sa, sa chcú stretávať, tak im to treba poskytnúť. Častokrát tie akcie nestojá... Nestoja Majland. Naozaj, on, dokonca tí Rusovčania sú ochotní sa aj, z, aj podielať na organizácii, alebo zasponzorovať kapelu, alebo čokoľvek. Uh -huh. Len treba komunikovať, treba to položiť na stôl, že jednoducho teraz tie peniaze my nemáme, a keď sa zložíte, tak sa to dá spraviť a oni sa fakt zložia. Uh -huh. Predpokladám ale, že zábava alebo tieto veci nie sú tým najväčším problémom v Rusovciach. Čo sú také tie najčastejšie problémy? S čím sa možno na vás už v tejto chvíli obracajú Rusovčania? No veľmi často počúvam, teraz som tam v podstate len týždeň, ale, ale veľmi často chodia ľudia za mnou také tie medziludské vzťahy. Ako by nedostávalo sa im tej možno tej spolupráce, alebo ni aspoň zatiaľ mi tak hovoria, že nikto si ich nevypočul, nevedia, ako z horezmi medzi, medzi dvomi uh -huh. pozemkami, hej, uh -huh. uh, susedovi dými, komín, susedovi. Čiže sú to rôzne také tie susedské spory. Uh -huh. Tých je hodne. Tých je hodne. Vola, kedy sme mali uh, na tú komisiu určenú, kde boli, bola z radou poslancov, aj, aj obyvateľov. určite áno. Ano? Určite áno, chcem sa k tomu vrátiť, lebo jak sa ľudovo povie, cez tú komisiu sa to dokáže predžuť uh -huh. a, a neskôr a už, už potom, častokrát už ani niečo riešiť. Uh -huh. Že uh -huh. tý, tým ľuďom veľakrát stačí len si to vypočuť, nasmerovať ich, takto, takto by ste sa mali rozprávať. Má tam nejakého mediátora možno. Že? Áno. A častokrát by to ani nebol problém, keď sa uh -huh. akoby včas zasiahne. Čiže tomu sa chcem určite vrátiť. No, prebrali sme úrad na konc, akože všetci preberali na konci roka. No, ale my sme potrebovali teraz jednorazové odmeny učiteľom vyriešiť, že uh -huh. my sme v hupli 28. sme preberali, hneď sme museli ísť mimoriadne zastupiteľstvo, je to odmeny schvalovať a tak, takže postupne nabiehame také uh -huh. tie naozajstné problémy, alebo tie, čo neznesú odklad, tak sa snažíme riešiť teraz všetko do konca roka, aby sme, aby sme vyčistili stôl a od nového roka ideme na to. Uh -huh. Čo, z čoho máte najväčší strach, ak teda máte nejaký, alebo čo si strach. myslíte, výborne. Nemám strach. Dobre, je niečo, nad čím teda oveľa viac premyšľate? Takéto senior centrum, keď to tak môžem nazvať, mm -hmm. to je taký fakt, že veľký a náročný projekt. S našim pánom Farárom komunikujeme už dlhšie, on má nejakú predstavu na chcem povedať, v ich pozemkoch, ale, ale snaží sa získať mm -hmm. pozemky v, v blízkosti a, ich pozemkov a, a má nejakú predstavu o projekte. My máme dve možnosti ďalšie, kde by sa to dalo robiť. Tak z toho mám takú... To je, to je projekt, ktorý by som chcel skutočne zvládnuť. Mm -hmm. Je to veľký projekt a, a nákladný. Ale zmysluplný. A zmysluplný, áno, mm -hmm. áno. Čiže má zmysel sa tomu venovať určite. Dobre, máme nejakých pár posledných minút. Aké budú Vianoce v Rusovciach? To sa pýtam každého starostu, ktorého tu mám. Um, lebo predsa ľudia očakávajú asi, uh, aj v tejto náročnej dobe, energeticky, očakávajú, že aspoň trošku tam bude štipka um, nejakých symbolov Vianoc. Takže aké sú tie rusovecké Vianoce? Požehnané. <laughs> Požehnané, uh, napriek tomu, že sme došli na poslednú chvíľu v podstate na úrad, tak sa nám podarilo, stromček sme postavili, to bola druhá adventná nedela, uh -huh. takže sa nám podarilo aj s pánom Farárom uh, otvoriť, teda otvoriť trhy a rozsvietiť Vianočný stromček, takže stromček máme, podarilo sa nám, stihli sme aj Mikuláša, uh -huh. deti mali veľkú radosť, takže na námestí, na námestí došiel aj Mikuláš, to môžem poďakovať. Vraciame sa zase k tým tradíciám, že snažíme sa šetriť, kde sa dá. Teda Mikuláša robil jeden z našich poslancov, uh -huh. tak Stromček zdobili ostatní poslanci. Čo ste robili vy, hej? <laughs> ja, ja nie, ja som zdobil strom <laughs> s kolektívom, takže snažíme sa robi, aj robiť, uh -huh. nielen nie, nie nie len teda mentálne a dirigovať, ale teda aj tá manuálna práca nám nevadí, takže. Uh -huh. a ak by ste mali na záver niečo povedať k Rusovčanov, čo by to bolo? Usmievajte sa, usmievajte sa, rozprávajte sa medzi sebou, to je základ. Držím palce. Hovorí starosta mestskej časti Bratislava Rusovce, pán Radovan Jenčík. Ďakujem za to, že ste prišli. Nech sa vám darí. Ďakujem pekne. A vám, milí diváci, želáme ešte príjemné chvíle aj pri našich obrazovkách.